lokalite Medzihaj vznikne nová štvrť. Mini Trnava má tretíkrát v histórii starostku. Hudobné fitko má pomôcť začínajúcim kapelám. Trnava pripravuje nové mestské bývanie v lokalite Medzihaj v blízkosti Ružindolu. Štvrť chcú v budúcnosti prepojiť s plánovaným lesoparkom. Tak sme urobili architektonickú súťaž, ktorú používame vždy, keď chceme čo najkvalitnejší architektonický návrh. Takže cieľ je mať vždy ten najlepší pomer cena výkon. Súťaž bola viazaná vyslovene iba na tvár, podlažnosť a rozloženie bytových domov v rámci tejto lokality. Z 20 projektov zvíťazil návrh s 19 bytovými domami so zelenými strechami, fotovoltaickými a solárnymi panelmi. Stavby budú mať 3 plnohodnotné poschodia a 1 ustúpené. 3 podlažia tvoria prevažne preplávajúce byty, to znamená, že majú na 2 až 3 svetové strany okna, čo je najlepšie riešenie z hľadiska presvetlenia. A horný byt, to je samostatná kapitola, tam sme sa snažili dávať tie väčšie byty, troj- a štvorizbové. Výrazný prvok projektu je zeleň, ktorá oddeľuje obytnú časť od príjazdovej cesty a pokračuje celým areálom až po budúci lesopark. K nej prispôsobili i vizuál stavieb, ktorý porota ocenila. Snažili sme sa aj tou farebnosťou, aj tou štruktúrou objektov vytvoriť dojem, ako keby tam tie objekty boli odjakživa. Že sme ešte monotónne až do takého sochárskeho výrazu v tých objektoch. Nech to pôsobí monochromaticky. A nenarušilo kontrast s tou zeleňou, ale nech to všetko splýva do jedného celku. V prízemných častiach budú prevádzky na prenájom a v podzemí garáže pre autá, elektromobily a bicykle. Okolie bytoviek by mali doplňať 3 malé námestia, komunitné priestory a jazierko na zachytávanie dažďovej vody. Lokalitu prepoja cyklotrasou. Výstavbu môžu robiť po častiach. To bola požiadavka, vlastne sa dá etapizovať na 4 časti, čiže nemusia to stavať naraz, ale postupne. Každá tá zóna má vlastný súterén s vlastným vjazdom, výjazdom. A takto pekne sa to dá postupne stavať, čiže nie je to žiadna masovka. Čo je veľmi pravdepodobné je, že vlastne mesto bude postupne alebo ako celok odpredávať pozemky pre rodinné domy, čím získa nejaký základný kapitál a ten investuje práve do výstavby, či už služieb v danej lokalite, respektíve na výstavbu alebo začiatočný kapitál na výstavbu týchto bytových jednotiek. Po kompletnej projektovej dokumentácii bude mesto žiadať o povolenie na výstavbu bytoviek, ciest a dodávku energií. Financie chce primátor získať z externých zdrojov. Natália Tramitová, Mestská televízia Trnava. Druhý týždeň mini Trnavy patril voľbe starostu. Tretíkrát v histórii uspela žena. Hlavou mini mesta sa stala Hanka Horvátová. Je to pre mňa veľká česť, pretože byť starostkou mini Trnavy nie je stať sa iba tak. Myslím si, že môžem čo mini Trnave veľa priniesť. Mám veľa nápadov, ktoré chcem zaviesť a to je to hlavné, prečo som sa chcela stať starostkou. Starosta musí mať minimálne bakalársky titul z univerzity, ktorý získa za viacero vypracovaných projektov. Voľbe predchádza diskusia s ostatnými kandidátmi. O post starostu sa uchádzalo celkovo 7 detí. Chceme zaviesť príspevok pre nezamestnaných, tak ako je to v normálnom živote. Bude to síce regulovaný, ale príspevok. Je to neúnosné, teda tie rady, ktoré sú pred úradom práce. Máme starostu hlavne na to, aby všetko nám fungovalo v súlade s etickým kódexom a taktiež naša mestská rada celá rieši aj sťažnosti a podnety našich mini občanov. Šiestý ročník mini Trnavy doposiaľ láme rekordy. Prvý deň navštívilo mini mesto 446 detí. Oproti predošlým rokom prišlo o 100 detí viac. Nasledujúce dni to bolo presne o tom istom, že ďalšie 2 dni sme prekročili opäť 400. A ďalšie dni bolo trošku horšie počasie, ale tiež sme mali viac ako 300 detí. Návštevníkov mini Trnavy potrápili vysoké horúčavy. Deti sú kreatívne a vymysleli, ako nezabúdať na pitný režim. Infostánok vyvinul zaujímavú aktivitu, majú pohyblivú reklamu, ktorá nabáda deti, aby sa išli napiť. V papajku, v miestnosti, kde sa deti môžu nájsť, kde je priestor na to, aby sa najedli, máme k dispozícii stále vodu. Mini Trnava vyvrcholí v piatok 19. júla, kedy deti slávnostne odovzdajú kľúče od mini mesta primátorovi Trnavy Petrovi Bročkovi. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.
Prvú etapu prác na ulici Jána Botu v úseku od Bedřicha Smetanu po Gejzu Dusíka dokončili. Hotový je nový cyklochodník, betónové chodníky s obrubníkmi a asfaltové povrchy cesty a dvoch parkovísk. Presunuli aj autobusovú zastávku, staré kontajnery nahradili polopodzemnými, osadili nové kanalizačné poklopy, zrekonštruovali osvetlenie na priechode prechodcov, dopravné značenie a orezali stromy. Aktuálne začínajú s prácami na druhej etape v úseku od ulice Gejzu Dusíka po Študentsku. Tie by mali byť hotové do konca mesiaca. Pre výrub stromov uzavrú v piatok 19. júla v čase od 7. do 20. na 5 hodín ulicu Andreja Sládkoviča v úseku od Hospodárskej po Andreja Hlinku v dĺžke približne 200 metrov. Obchádzka povedie cez Hospodársku, Kolárovu, Študentsku a Andreja Hlinku. Mesto finančne podporí 3 cirkevné organizácie. Trnavskí Saleziáni Don Bosca získajú 10 000 eur na rekonštrukciu salesianského diela na Kopánke, kde má vzniknúť športové zázemie. Rímskokatolícka cirkev Farnosť Trnava dostane 30 000 na obnovu baziliky svätého Mikuláša. Rímskokatolícku cirkev Farnosť Božieho milosrdenstva podporia sumou 20 000 eur na výstavbu druhej etapy pastoračného centra na Prednádraží. Podľa primátora chcú skvalitniť komunitný život a podporiť cestovný ruch. V kultúrnom dome na Kopánke vznikol unikátny projekt Hudobné fitko. Začínajúcim i skúseným umelcom poskytne profesionálne priestory na skúšanie i tvorbu. Aj dáta nám to ukazovali, že trošku klesá počet hudobníkov, muzikantov, kapiel v Trnave. Tak sme sa zamýšľali nad tým, že ako to zmeniť. Je to mestský projekt, že to celé dalo dokopy mesto, čo myslím, že na Slovensku nikde nie je. Určite nie je štúdio. Za druhé, celkovo zdieľané štúdio, myslím si, že na Slovensku vôbec neexistuje. V hudobnom fitku sú dve skúšobne a nahrávacie štúdio. Nájdete tu profesionálne vybavenie a mnoho hudobných nástrojov. Stačí si priniesť notebook. Priestor je výnimočný najmä skvelou akustikou. Aby sa tu ten zvuk naozaj nešíril, aby výsledok z tých reprákov bol proste nulový, to znamená reálny, hej, že ten zvuk sa neodráža, nič ho nepokrivuje, tak to znamená, že človek, čo tu niečo počúva, tak počuje naozajskú realitu. A keď nebudú využívať možno ten priestor na to, aby tu tvorili, budú tvoriť doma, ale ten finálny výsledok si môžu sem prísť kontrolovať, doladiť. Fitko môžu využívať muzikanti, milovníci hudby, aj producenti podcastov. V testovacom režime ho už vyskúšali známi umelci a kapely. My sme mali šťastie, že sme zakladali kapelu niekedy na starom Gimpli a tam nám práve veľmi pomohlo, že bol tam nejaké bicie, také hoci jednoduché, staré. Bol tam nejaký zosilovač, nejaké gitarky a to sme my ako chudobní chlapci nemali. Takže to bol taký podnet a toto je presne ono. Môžu prísť aj mladí hudobníci, napíchať sa tam pekne do mixpultu a môžu začať trénovať a mať pocit, že ozaj už fičia naplno, že tá kapela existuje. Mňa je to skvelé, pretože sa môžeme tešiť na množstvo novej, kvalitnej trnavskej hudby. My máme za sebou roky skúšania v garážach a v kadejako vyzerajúcich skúšobniach, čo je však super, pretože to k hudobnému životu patrí. Viem si predstaviť, že keby sme mali s našou kapelou Family Friend od začiatku miesto, kde by sme mohli spoločne tvoriť a potom by sme si mohli tie skladby rovno aj nahrať v profi štúdiu, dnes by sme mali nahrať tých oveľa viacej skladieb. V prípade záujmu sa od 22. júla môžete zaregistrovať cez webovú stránku hudobnefitko.sk. Následne podpíšete zmluvu. Každý z užívateľov dostane čip. Všetky miestnosti hudobného fitka majú inteligentné kľúčky a on už si vlastne len cez tú stránku nabije svoj kredit, kľudne cez kartu normálne a následne si zarezervuje miestnosť. Ten web dokáže dať vedieť tým kľúčkam, že tento čip vtedy a vtedy sem môže prísť. Oficiálne otvorenie bude v pondelok 22. júla o 18. v Kultúrnom dome Kopánka. Natália Tramitová, Mestská televízia Trnava. Čo sa pred viac ako pol rokom začalo skromným snom a nápadom, dnes teší všetky generácie. Študentom gymnázia Jána Holého sa podarilo vyzbierať 1 000 eur na výstavbu petangového ihriska v zariadení pre seniorov v Trnave. My sme si povedali,
že chceme pomôcť seniorom, vlastne chceme spojiť generácie a urobiť niečo pre spoločnosť. A petang je také jednoduchá hra, čo dokážu všetci hrať, tak preto tak. Keď prišli s touto myšlienkou, ja som naozaj bola veľmi, veľmi milo prekvapená, pretože mohli si vybrať kohokoľvek. A pre mňa je to naozaj také znamenie, že táto mladá generácia myslí na to, že raz zostarnú aj oni. Študenti gymnázia Jána Holého majú za sebou už jeden projekt v Kamennom mlyne. Petangovým ihriskom chcú pomôcť seniorom tráviť čas športom, ale aj podporiť aktívne stretávanie sa s rodinami. Keď sme sem prvýkrát prišli, tak veľa týchto seniorov bolo akoby prekvapených, alebo bolo strašne radi, že nás vidia, a to mi prišlo aj tak ľúto, že akoby nie sú zvyknutí na ten návštevy, tak tento projekt sme tak vymysleli, aby sme spojili tieto generácie, aby viacej ľudí navštevovalo seniorov, aby to neboli tak sami. Cieľovú sumu vyzbierali za mesiac. Petangové ihrisko študenti aj vlastnoručne postavili. Niekedy pracovali aj 12 hodín. V podstate sme iba vykopali takúto dieru v tvare toho petangového ihriska. Nejako sme zaistili, aby to bola nejaké dobré základy. A potom už je to iba tieto hranoly, čo vidíte na okraji, a zasypané štrkom, a všetko sme to uhladzovali, aby to bolo všetko rovné. Som veľmi rada, že sme to takto zvládli a že sme to stihli hlavne. Už sme sa báli, že to nestihneme kvôli počasiu, a nakoniec nám prijalo aj počasie a aj ľudia, takže som veľmi spokojná. Nové ihrisko chcú podľa slov riaditeľky zariadenia pre seniorov využívať na petangové turnaje so spolupracujúcimi inštitúciami, na hru pre deti zo základných škôl, ako aj na ďalší spôsob aktívneho starnutia. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava. Pre realizáciu kanalizačných prípojok čiastočne uzavrú dopravu na Hornopotočnej 2 a 3. Pracovať budú od piatka 12. júla do pondelka 12. augusta na jednom a následne na druhom jazdnom pruhu. Dopravu upravia značkami. Lávku nad Trnávkou v Modránke plánujú postaviť do konca roka. Most bude dlhý 15,5 metra a široký 3 metre. Slúžiť bude chodcom i cyklistom. Okrem toho dobudujú, prípadne zrekonštruujú pripájacie chodníky, obnovia verejné osvetlenie a vyčistia korito rieky. Drogy, ktoré najčastejšie užívajú mladí ľudia, sú alkohol, tabak, marihuana a extáza. Podľa odborníkov je hrozbou najmä obdobie prázdnin, kedy deti majú množstvo voľného času a zúčastňujú sa rôznych festivalov a spoločenských akcií. Ten prvý popud, prečo väčšina ľudí v mladom veku začína s drogami, je vyslovene akože zvedavosť a zábava. Hej, že chcú to proste vyskúšať, experimentujú, sú zvedaví, aké to je. No a potom proste začnú sporadicky užívať v rámci tej partie, u toho v tej partii, kto, ako som povedala, u koho sa spojí viacero rizikových faktorov. Mladí začínajú užívať drogy najčastejšie, pretože sa snažia zapadnúť do kolektívu, či túžia vyskúšať niečo nové. Veľkému množstvu ľudí pomáhajú drogy zbaviť sa stresu a úzkosti. Drogy ovplyvňujú emócie. Človek sa môže spočiatku, keď si vypije, cítiť taký sprúženejší, čiže na, ako keby na vyššej emócii, ale potom tá emócia samozrejme bude upadať do tých nižších emócií. Čiže ono, človek môže byť aj nahnevaný. Údaje Európskeho monitorovacieho centra pre drogy a drogovú závislosť z roku 2017 ukazujú, že na Slovensku sa mladí ľudia dostávajú do kontaktu s marihuanou už v 17 rokoch. Pri kokaíne je to 22 rokov. Závislosť sa lieči v mnohých prípadoch ťažko. Že ak máme takého človeka, ktorý napríklad v rodine mal závislosť, že sa vyskytla, zároveň pochádza z prostredia, kde je zvyknutý, že pitie je úplne normálne, zároveň mal nejakú náročnú životnú situáciu a zistil, že keď si sem tam dá alkohol, tak má na neho povedzme taký upokojujúci účinok ten alkohol. Teraz sa spoja tri rizikové faktory, je pomerne veľká šanca, že závislosť sa len rozvinie. Tabak má medzi drogami výnimočné postavenie, pretože spoločne s alkoholom patrí k tzv. Legálnym drogám, ktoré sa dajú kúpiť voľne a bez obmedzenia. S drogami ako alkohol a cigarety som sa stretla prvýkrát v pomerne mladom veku. Mala som 14 rokov a začali sme to robiť s partiou kamarátov, pretože nám to prišlo ako veľký flex. Ale myslím si, že žiadny flex to nie je, neodporúčam to nikomu a je to veľké svinstvo. S tvrdými drogami som sa zatiaľ ešte nestretol, ale s alkoholom som sa stretol, keď som mal 14 rokov, a s cigaretami, keď som mal 12 rokov. Cigarety mi kúpili moji starší kamaráti, ktorí už vyzerali na 18.
Predísť tomu, aby mladí ľudia neprišli do kontaktu s drogami, je veľmi ťažké. Vinu netreba hádzať na nikoho, pretože každý sa rozhoduje sám a dôležitá je preto komunikácia s rodičmi a blízkymi. Laura Lukáčová, Mestská televízia Trnava. Trnavčania sú hrdí na svoje mesto a Trnava je hrdá na ľudí, ktorí ju pomáhajú robiť krajšou, lepšou a úspešnejšou. V relácii Mám Trnavu rád vám predstavíme ľudí, ktorí robia Trnavu Trnavou. Koncerty dýchových hudieb majú dlhú tradíciu a sú obľúbeným podujatím kultúrneho kalendára mesta. Na pódiu sa predstavila aj dýchová hudba Drietománka. Dýchové hudby, ja si myslím, že veľmi doplňajú ako keby taký kultúrny kolorit, ktorý sa hlavne hodí napríklad oblastiam, ktoré majú taký rurálny charakter, či už sú to vinárske oblasti. Práve je to veľmi muzika, ktorá je veľmi srdečná a je vidieť, že naozaj skutočne teší kopec ľudí. Kapele aktuálne hrajú a spievajú mladí talentovaní ľudia, ktorých spája láska k hudbe. Za tie roky sa samozrejme v kapele vystriedalo mnoho kapelníkov a predávali si to také kapelnícke žezlo z generácie na generáciu. V súčasnosti máme kapelníka Jarka Mudrého, ktorý túto kapelu vedie už 30 rokov, takže skôr to ani tak nie je o koničku, ako o nejakom životnom poslaní. Do kapely ma vlastne pritiahol môj otec, ktorý bol kapelníkom predo mnou, aj členom kapely od roku 1964, myslím. A v podstate hral až do svojej smrti v tej kapele aj spieval. Predstavili tradičné dýchové melódie, ale aj nové, pre divákov atraktívne skladby. V kapele máme svojich kmeňových autorov, čo aranžujeme, traja v kapele, traja, štyria. A vlastne také tie naše piesne, čo fakt ľudia poznajú na Slovensku, sú, ako sme už teraz hrali, v Drejtonskú dolinu Bodenka preteká, v Richtárovej studni, ten Drejtonský hájik, Slovenské mamičky. Až do konca leta sa môžeme každú nedeľu tešiť na podvečeri s dýchovkami. Júl ukončí kapela Grinavanka, ktorá tento rok oslávila 103 rokov. Simona Novánska, Mestská televízia Trnava. Spartan Race je na Slovensku čoraz populárnejší. Trailové preteky spojené s prekonávaním viacerých prekážok pobláznili aj manželov Váriových z Trnavy. Po skromných začiatkoch zbierajú jeden úspech za druhým. Začali sme v roku 2019 a bol to nápad našej kamarátky, kde prišla a povedala, poďme to skúsiť, tuto v Pezinku sa konajú také preteky, 5 kilometrov, je to s prekážkami, to zvládneme určite, Trezi Angličáky, poď pozrieme si nejaké videá. No lenže videá boli videami a realita bola iná. Postupne sa pridali dlhšie behy a súťaže, až sa napokon prednedávnom vrátili z majstrovstiev sveta v disciplíne ultra. 58 kilometrov, 77 prekážok, 3500 metrov prevýšenia. Obaja navyše ovládli svoju vekovú kategóriu. Preteky vo francúzskom Morzin s výhľadom na Mont Blanc radia k tým najkrajším. Najkrajšie boli talianske Dolomity, Rumunsko, teraz aj tento Morzín a ešte minulý rok sme boli na majstrovstvá Európy v Andore, v Španielsku. Okrem prvenstiev na majstrovstvách sveta sú aj majstrami Európy a medaily na stenách rátajú v stovkách. Napriek tomu je pre nich Spartan Race viac ako len súťaž. Už je to životná cesta, už je to taký životný štýl, už to nie je len jeden závod, je to o celej komunite, ktorú poznáme. A je dobré na tom Spartan Race, že nikdy ste tam není sám. To znamená, aj keď ste nováčikom a idete to prvýkrát vyskúšať, tak vždy stretnete niekoho, kto vám potlapka po pleci, kto vás pozbudí. Jednoducho, aby ste to vedeli prejsť do cieľa a spoznáte tam vlastne veľa ľudí, ktorí sú rovnako naladení a chcú ísť zase vyskúšať tých viacej kilometrov.